dievča krásne uhnalo ma na bajku. Neudržal som zadok v sedle a spadol som do jarku. Jarok bol však plný blata, bolo mi skôr do plaču. Dodnes ma tá predstava máta, zimom riavky naskáču. Blato v očiach, v ušiach, všade, dal som s Bohom predstavám. Neplánoval som a v rukách kade, elektrobajku zamávam.